Začíname nový prázdninový seriál článkov a videí zameraných na robotiku, na konštrukciu robotov. Nie takto, ako by sa mohlo zdať pri pohľade na túto stavebnicu, z ktorej si robota poskladáte približne za 20 minút. Táto stavebnica stojí približne 80 eur, takže s ňou sa naučíte hlavne programovať robotov. My sa zameriame hlavne na to, ako jednotlivé komponenty fungujú, pretože až vtedy môžete v kóde svojho robota naplno využiť všetky mechanické záležitosti. Tu vidíte prehľad robotických podvozkov, ktoré sa dajú zohnať približne v cenovom rozsahu od 20 do 80 eur. My sa budeme pohybovať v dolnom rozsahu a na riadenie použijeme populárnu mikropočítačovú dosku BBC Microbit v cene asi 14 eur. V tomto prvom dieli sa zameriame na jednosmerné motory, ktoré poháňajú robotické podvozky a iné komponenty robota. Sú aj v robotovi M-Bot, ktorého ste videli v úvode článku. Tieto motorčeky jednosmerné s prevodovkou. Prevodovka má prevod do pomala, prevodový pomer 1:48. Motorčeky fungujú na napätie 3 až 6 V a bez problémov dokážu utiahnuť takýto robotický podvozok. Robotický podvozok, podobný ako vidíte na obrázku, sa dá zohnať aj s motorčekmi a základnou elektronikou hodne pod 10 eur. Alebo odporúčam takýto podvozok, ktorý je použitý aj v ukážke vo videu. Je pôvodne myslený pre dosku Arduino. Za cenu tesne pod 10 eur dostanete robotický podvozok s dvoma motorčekmi, dvoma kolieskami, predným otočným kolieskom a doskami elektroniky, troma, je tam Arduino Uno. Výkonový modul na pripojenie a ovládanie dvoch jednosmerných motorov a dosku na pripojenie senzorov. Takže ak sa rozhodnete pre riadenie inou pokročilejšou doskou než je Arduino, tak vám zostane doska Arduino Uno, ktorú môžete použiť na iné účely. Zostane vám shield na pripojenie senzorov, servomotorov, prípadne displejov a zostane vám takýto modul výkonový na ovládanie dvoch jednosmerných motorčekov, ktorý môžete použiť aj s mikrobitom alebo s inou doskou. Pre mikrobit som sa rozhodol preto, pretože je to populárna doska na výučbu programovania a v poslednom čase aj robotiky na školách, ale hlavne preto, že medzi dvoma mikrobitmi je možné vytvoriť rádiové spojenie, takže pomocou jedného mikrobitu, ktorý držíte v ruke, môžete ovládať robotické vozidlo, ktoré je riadené druhým mikrobitom, prípadne mikrobit môžete cez rozhranie Bluetooth pripojiť k mobilnému telefónu a ovládať ho z telefónu alebo tabletu. Ako som už spomínal, tento diel je zameraný na jednosmerné motorčeky. Pri konštrukcii amatérskych robotických podvozkov sa najčastejšie používa takýto motorček s prevodovkou. Môžete ho len zapnúť a vypnúť alebo zmenou napätia meniť otáčky, prípadne pomocou optočlena zisťovať, o koľko sa motorček pootočil. Iným spôsobom nedokážete definovať, o koľko presne sa má motorček pootočiť. Pozrieme sa na konštrukciu motorčeka, dá sa veľmi jednoducho rozobrať a prípadne, ak sa v prevodovke niečo poškodí, tak dajú sa vymeniť kolieska, čiže takto je spojený motor s prevodovkou. Tu je už spomínané koliesko, ktoré môžete nasadiť a pomocou optočlenu kontrolovať, o koľko sa hriadil motorček a pootočil. Tu je pohľad dovnútra ľahko rozoberateľnej planetovej prevodovky, ktorá má prevod do pomala 1:48. Súčasťou podvozku sú aj kolieska. V našich konštrukciách nebudeme používať optické snímanie uhlu. Uvidíte časom prečo. Tu nám ukážem, ako môžem zmenou napájacieho napätia v rozsahu približne 1 až 5 alebo 6 V postupne meniť otáčky motora. Takto to ukazujem najjednoduchšie na laboratórnom zdroji, čiže pri 3 V sú už otáčky pomerne vysoké a postupne zväčšujem otáčky, čiže zmenou napätia sa menia otáčky motora. Na prázdno má motorček odber približne 70 mA, keď ho zaťažím, tak stúpne na 100 až 200 mA, pretože musí prekonávať záťaž. Ukážeme si, ako rýchlo sa dokáže motorček roztočiť a zastaviť pri napätí 3,3 V, kedy toto napätie tlačidlom na zdroji pripájam alebo odpájam, takže robotické vozidielko sa dá zastaviť takmer okamžite.
Laboratórny zdroj som použil len na ukážku regulácie otáčok zmenou napätia. Pri robotických podvozkoch vystačíte s dvomatuškovými alebo tromatuškovými baterkami v stojane. Tu je ukázané, ako zmenou polarity sa menia otáčky. Tu na to moc dobre nevidno, ale zmenou polarity napájacieho napätia sa mení smer otáčok. Robotický podvozok zatáča veľmi jednoducho, takže keď jedno koliesko stojí a druhé sa otáča, tak zatáča. Prípadne keď sa kolieska točia proti sebe, tak zatáča ešte intenzívnejšie. Na ovládanie by sme mohli použiť napríklad aj relátka, lenže v tom prípade by sme nemohli meniť veľkosť napätia a teda aj rýchlosť otáčania. Síce by ste mohli meniť smer pomocou štyroch relátok, tu je zapojenie tzv. H-môstika, pomocou ktorých sa dá prepolovať motorček, avšak na takýto účel máme moduly so špeciálnymi integrovanými obvodmi, ktoré sú priamo určené na ovládanie jednosmerných motorčekov. Napríklad tento modul, ktorý používam, je cenovo pomerne dostupný, čiže jeho cena sa pohybuje okolo 12 až 15 eur. V každom e-shope, kde majú veci pre mikrobit, ho majú, je dostupný. Môžete pomocou neho ovládať dva jednosmerné motory a ešte tam máte aj výstupy na servá, a to s 3V logikou aj s 5V logikou. Na nasledujúcom obrázku sú popísané porty, na ktoré piny a ktoré výstupy je ktorý port. Podrobnejšie je to popísané v sprievodnom článku. Napríklad portami P1 a P2 sa mení rýchlosť otáčania ľavého a pravého motorčeka. Využíva sa pritom pulzno-šírková modulácia. Tu je typický príklad zapojenia tohto modulu pri napájaní na tuškové batérie. Stačia vám aj 4 tuškové batérie. Stačí pripojiť prívodné vodiče čierne a červené od motorčekov. Polaritu môžete upraviť potom prehodením vodičov, ak budete používať nejaké knižnice. Dosku upevníme aj s mikrobitom pomocou predpripravených otvorov univerzálnych na tento podvozok. Pripojíme napájanie cez 4 tuškové baterky a mikrobit môžete alebo nemusíte napájať do samostatných batérií. Ak chcete programovať čo najkomfortnejšie, stiahnite si do vývojového prostredia knižnicu Motorbit, kde máte už priamo príkazy na ovládanie vozidla. Sú tam príkazy pre pohyb doprava, doľava, dopredu, dozadu, na zabrzdenie. Ak vám tieto príkazy nekorešpondujú s otáčaním koliesok, tak stačí prepolovať prívody k motorčekom. Pri ladení aplikácie odporúčam podložiť robotický podvozok tak, aby kolieska boli vo vzduchu. Vidím, že v tomto prípade mi otáčanie koliesok nekorešponduje, tak prehodím prívody. Teraz vyskúšam rôzne otáčky v rozmedzi od 0 až 100%. Na osciloskope si všimnite, ako funguje pulzno-šírková modulácia. Čím sú impulzy smerom nahor širšie, tým viac energie sa dostane do motorčeka a tým má motorček vo výsledku vyššie napätie a otáča sa vyššími otáčkami. Čiže tu sú 0, 25%, 50%, 75% a 100% výkonu. Môžete pulzno-šírkovú moduláciu generovať aj priamo tak, že budete generovať analogový výstup, vtedy nepotrebujete žiadnu knižnicu. Vyskúšam to na jednom koliesku. V tomto prípade sa hodnota výstupu analogového mení v rozmedzi 0 až 1023, podľa toho sa mení strieda pulzne šírkovej modulácie. Vyskúšam na druhý port, takže budem roztáčať aj druhé koliesko. Tu na je algoritmus komplexnejší, ktorý urobí s robotickým podvozkom nejaké pohyby, čiže tu sa môžete troška pohrať, avšak nečakajte od toho veľa, pretože neviete napríklad, aký má byť rozdiel otáčok ľavého a pravého kolesa, aby sa vozidielko otočilo presne raz, čiže pohyby sú tu značne chaotické. Skôr než by ste sa pribrali do programovania a montáže obtočlená, aby ste vedeli, o koľko sa koliesko presne nakrúti, pozrite si tieto zábery. Tento robot tiež nemá, má rovnaké motorčeky a tiež nepoužíva obtočlený, pretože buď sa ovláda diaľkovým ovládaním alebo cez mobilnú aplikáciu,
a vtedy ho ovláda človek, koľko sa má pootočiť alebo koľko má ísť dopredu a dozadu, prípadne robí nejaké iné alebo sofistikované veci, napríklad sleduje túto čiaru, takže v tomto prípade motorčeky ovláda algoritmus sledovania čiary tak, aby robotické vozidielko kopírovalo tvár, ktorý je naznačený na tejto čiare, čiže v tomto prípade túto osmičku. Na nasledujúcom zábere je príklad inej konštrukcie silnejšieho motorčeka, ktorý by ste mohli použiť na iné účely. Ak však chcete dosiahnuť presné natočenie, tak použijete buď krokový motorček, ktorý sa trošku zložitejšie ovláda, avšak cez knižnicu to nie je žiadny problém. Prípadne použijete servomotor, ktorý sa tiež ovláda pomocou pulzne šírkovej modulácie, avšak pomocou šírky pulzu sa ovláda presný uhol natočenia. Tieto servá sa vyrábajú aj vo väčších veľkostiach, takže môžete ním napríklad manipulovať robotickými rukami a podobne. Ale o servomotoroch až v nasledujúcom dieli.